Pán Matovič pri vyhotovení tohto billboardu nemá súhlas na použitie vizuálu od pána Kaliňáka, pretože mňa osobne takisto druhý pán na tom billboarde nezaujíma. Pokiaľ odstránite na vlastné veci tento vizuál, tak vlastne môže schôdza Národnej rady pokračovať, pretože naozaj som rátal s tým, že budeme ešte viac o tom musieť diskutovať. Ďakujem za vašu ústretovosť, pán poslanec. Dovolte, aby som na úvod ukázal jeden obrázok, ktorý krásne dokumentuje toho, ako vy dokážete byť spravodliví. Na tomto obrázku je Béla Bugár, ktorý drží transparent pred Ivanom Lexom. Áno, je to približne pred 20 rokmi v tejto sále, ale odtedy sa žiaden rokovací poriadok nezmenil. To znamená, že zákon platí rovnaký pre poslanca v roku 96 ako dnes. Len Béla Bugár, keď bol radový poslanec, opozičný poslanec, vtedy mu bolo dovolené, aby s transparentom kriminalizoval Ivana Lexu bez akéhokoľvek odsúdenia. Robil presne to, čo dnes nám vyčítate, že robíme my. Že na základe dôvodných podozrení hovoríme, že Robert Kaliňák je zločinec, ktorý nepatrí na miesto ministra vnútra. Vtedy ste proti tomu neprotestovali, vtedy to bolo dovolené. Áno, je to v súlade s tým, čo nie je dovolené. Čo je dovolené Bohovi, nie je dovolené Bolovi. Toto je vaša spravodlivosť. Pán poslanec, nakoľko ste ma oslovili, tak musím vám neoslovil povedať, som vás, neskážte mi do reči, pán predsedajúci. Neskážte mi do reči, pán predsedajúci. Neskážte mi do reči, pán predsedajúci. Pokračujem. Súčasnému vedeniu Národnej rady pán nie. Pán predsedajúci. Nech sa páči, môžete pokračovať. Čo sa stalo naposledy pred 3 týždňami, keď tu stál minister Kaliňák? Čo hovoril na konkrétnu otázku Joža Rajtára? Ako odpovedal? Očami gúlal. On nemal predsa nič nikdy spoločne s nejakým Bašternákom, čo to nejaké výmysly, nejaké finančné prevody. Klamal vo verejnom prenose. Dovolte mi teda, pán poslanec Matovič, aby som vás opätovne poprosil, aby ste dodržal slovo a sľub, ktorý ste mi dal pred vystúpením ako poslanec, že nepoužijete tento vizuál. A poprosil vás, aby ste nám, poslancom, ostatným, umožnil dôstojne rokovať slušne oblečeným, slušne vystupujúcim o bode programu, ktorý máte plné právo navrhnúť a pokračovať v rokovaní schôdze Národnej rady. Pokiaľ nie, vytvoril ste prekážku rokovania tejto schôdze Národnej rady a avizujem možnosť prerušenia na doby neurčitej schôdze, pokiaľ Igor Matovič bude schôdzu, ktorú sám inicioval, zvolať, ďalej blokovať neporiadkom v tejto sále. Avizujem toto rozhodnutie.